V tomto videu vám poviem, ako získavame okolo 200 stretnutí za mesiac s potenciálnymi klientmi. Väčšinou naša ponuka je od 3 až 10 000 eur a dôvod, prečo toto video nahrávam, je taký, že ak vy máte vlastnú agentúru alebo koučovaciu firmu, tak viete túto stratégiu implementovať, získať niekoľko klientov a potom po prípade vieme spolu v budúcnosti pracovať. Čiže poďme rovno na to. Ja osobne za posledných 5 rokov som robil niekoľko stratégií. Ale keby som si mal fakt vybrať jednu, ktorá je najľahšia na nastavenie, tiež je najprofitabilnejšia a prináša kvalifikovaných klientov, tak by som povedal, že je to Instagramový funnel. Či už je to Facebook, LinkedIn, OK, to je bonus, dá sa to aj cez to spraviť, ale pre jednoduchosť tohto videa zostaneme pri Instagrame. Ako to vlastne funguje, tak ja alebo moji klienti majú spravenú Instagramovú stránku. Celá tá stránka je spravená autoritatívne. Už rovno pri tomto bode 80 až 90% ľudí zlyhá, pretože ten profil vyzerá zle, proste nie je to také, že keď sa na to ich ideálny klient pozrie, tak on u nich nevidí ten rešpekt. Tiež nejde iba o to mať autoritu, ale reálne tým ľuďom dávať hodnotu. Čiže keď už máte nejaké valuable alebo hodnotné reelska sú tie krátke videá, ja vám tiež môžem dať teraz na obrazovku príklady, ale Instagram vyzerá peckovo, proste je tam tá autorita, je tam tá osobnosť toho, že ľudia aj vidia vašu cestu. Ja mám napríklad na svojom Instagrame My Story, kde si to ľudia vedia popozerať, cez čo som si prešiel a tak ďalej. Tiež mám krátke videá, ktoré sú hodnotné. A keď tie krátke videá vystrelia, perfektné. Môj hlavný problém bol taký, že tým, že ja som napríklad na Slovensku a pridám teraz anglické video, tak ono sa to stále zobrazí hlavne Slovákom a cez tých Slovákov sa to musí ako keby video dostať a až potom sa vie dostať do anglického trhu. Ale keď niekto nahráva content v slovenčine, určite súhlasím, že tie krátke videá mu vedia priniesť niekoľko klientov. Ale to nie je tá hlavná pointa tohto videa, pretože dajme tomu, že tie videá nebudú mať veľmi veľa zhliadnutí. Maximálne 500 až 1000 za video. Samozrejme, dá sa to úplne jednoducho dostať na 30-40 tisíc, ale máte Instagram, vyzerá autoritatívne. Sú tam krátke videá, ktoré sú hodnotné. Ľudia vidia vašu cestu, čím ste si prešli, čiže ako keby ten bod A versus iba to, keď niekto ukazuje bod B, ale ľudia nevidia ten jeho príbeh. A teraz nastáva tá hlavná vec. Keď tie videá vystrelia, perfektné. Ak nie, tak ja mám reklamy, ktoré zacieľujú mojich ideálnych klientov. Ak by som mal dať krátky príklad, ako by to malo vyzerať, tak ak ste tento človek, tam si doplníte, ak ste konzultant, ak máte agentúru a blablabla, tak toto video je pre vás. A potom poviete, že ak máte problém s toto, tak kľudne ma začnite sledovať na Instagrame, nahrávam takýto hodnotný obsah, ktorý vám dúfam, že pomôže a po prípade v budúcnosti môžeme spolupracovať. Teraz vám dám fotku na obrazovku, ako by tento framework alebo táto štruktúra mohla vyzerať a vy tieto videá spustíte nie cez Ads Manager. Ads Manager je proste celý ten facebookový komplex, kde spúšťate reklamy. To nechcem robiť na toto. Čo by som ja spravil, že prihlásite sa na Instagram cez počítač, pretože ak by ste spustili tie reklamy cez klasický Instagram, cez váš telefón, tak si oni budú pýtať 30% naviac, ale vďaka počítaču to viete ľahko obísť a tieto reklamy vám prinesú tých ideálnych klientov. Vy im nehovoríte, že majú s vami spolupracovať hneď. Ako keby ste videli teraz moju reklamu a ja hovorím tu, že ak ste tento coach a chcete so mnou spolupracovať alebo ak chcete získať klientov, tak si so mnou buchnite stretnutie a môžete sa stať klientom. Nie, toto je skorej na tú hodnotu, že ak majú tento problém a chcú vyriešiť ten daný problém, tak nech vás začnú sledovať. A v podstate takto vaši ideálni klienti vám dajú follow, začnú sledovať váš obsah, začnú si prechádzať všetkými tými vecami aj vašich klientov a všetky takéto veci, plus ideálne by bolo, keby ste nahrávali aj takéto dlhé YouTube videá, pretože prednedávnom som robil jeden taký výpočet a ľudia by museli od vás vidieť 120 krátkych videí, ktoré majú 30 sekúnd, aby sa vyrovnali vlastne jednému videu, ktoré má 1 hodinu. A Google urobilo štúdium, že priemerne ľudia si musia pozrieť 7 hodín vášho kontentu, vášho obsahu, ktorý tvoríte, predtým, než sa stanú klientmi. Čiže všetko je to postavené na hodnote. A ľudia, teda vy, dostávate zaplatené za to, koľko hodnoty
dáte tomu klientovi. Ak by som tu fakt ja iba sedel a iba vám ponúkal veci, že kúpte si, tak si ma už rovno bloknete a už ma v živote neuvidíte, že ty kokšo, čo sa tento snažil spraviť. Ale keď budem ako keby depozitovať tú hodnotu, hodnota za hodnotou, tak si človek povie, že ty kokšo, vďaka jeho videám som získal 10 klientov a každý mi zaplatil 1000 eur. Ako by to vyzeralo, keby som s ním reálne pracoval? Nad tým začnú ľudia uvažovať. Čiže všetko je to ešte raz postavené na hodnote. Ja teraz nechcem niekoho naháňať, volať mu cez telefón, cold callovať a zase mu niečo ponúkať. Asi to sami poznáte, keď vám niekto volá a snaží sa vám niečo predať, hneď ich blokujete. Takže takto by to nejako vyzeralo, ak by som to mal fakt, že zhrnúť. A krásna vec na tomto všetkom je to, že nepotrebujete vôbec milióny sledovateľov. Sú ľudia, ktorí majú stovky tisíc followerov a tak ďalej a ledva zarábajú 5000 eur mesačne, keď vôbec to, lebo ich publikum nie je kvalifikované. Je rozdiel, že napríklad ja na tomto YouTube kanáli budem mať pár stoviek zhliadnutí, ale títo ľudia sú podnikatelia. Bavíme sa úplne o niečom inom. Čiže vôbec nepotrebujete vystreliť organicky. Ak sa podarí, že tie videá vystrelia perfektné, ideál, ale ak nie, tak to reálne nepotrebujeme. A tie reklamy sú spustené, prinášajú ľudí, ktorí sú ešte raz kvalifikovaní. Tí ľudia vidia ten obsah, čo ste pridali na sociálne siete a keď začnete spolupracovať, aby som dal príklad, iba s 2 ľuďmi, tak títo ľudia vám zaplatia každý, streli 1000-2000 eur, zaplatili teoreticky za celý mesiac na tie reklamy a vy ešte môžete získať ďalších 1000 sledovateľov kvôli tým reklamám a môžete získať oveľa viacej klientov a potom ono sa to všetko začne nabalovať, môžete minúť viacej na reklamy, môžete zlepšiť ten obsah, ktorý nahrávate, oveľa viacej ľudí vás pozná, začnú o vás hovoriť ich kolegom a tak ďalej. Takže dúfam, že toto video bolo aspoň trochu prínosné. Samozrejme ja viem ísť do úplných detailov, ale chcel som vám toto takto v rýchlosti sumarizovať, aby ste si to vedeli predstaviť a v ďalších videách vám to rád vysvetlím. Ak by ste mali hociaké otázky, tak ma kľudne začnite sledovať na Instagrame a vidíme sa v ďalšom. Ahojte.